Slovensko to nie je len Bratislava. Práve z toho dôvodu šéf parlamentu Andrej Danko zobral počas svojho predsedníctva vo Vyšehradskej skupine svojich zahraničných partnerov na rokovania naprieč celou krajinou. Od Košíc cez Bratislavu, Piešťany až do Popradu. Tento formát V4 na parlamentnej úrovni má význam, pretože čím ďalej viac bude treba výmena legislatívnych informácií, spoločné používanie možno aj zdvinutého prstu vo vzťahu k Európskej únii, v spoločnej komunikácii, tak aby sme aj vo vzťahu k iniciatívam na Európskom parlamente pristupovali jednotne. So spokojnosťou sme konštatovali, že sa podarilo dosiahnuť vyššie kvórum v európskych voľbách. Vyjadrili sme vzájomnú obavu z toho, s čím sa stretávame, a to je izolácia Európskeho parlamentu od národných parlamentov. Dotkli sme sa témy oblasti, ktorých si myslíme, že by Európa mala byť oveľa dynamickejšia, a to je vždy spomínaná oblasť kybernetického priestoru. Na moje myšlienky nadviazali moji kolegovia a určili iné oblasti, ktorých si myslia, že je dobré, aby Európska únia spolupracovala. Tou zásadnou oblasťou je otázka obrany. Ale v každom prípade si myslíme, že Európska únia je projekt, ktorý je jedinečný a nenahraditeľný v živote našich národov. Verím, že český parlament mnohom nadviaže a túto hranicu posunie ešte ďalej.